Čo by ste si dali na večeru? Mohli by sme dojesť to ovedzie. Nie, to sme mali včera. Čo tak špagety? Nie, už nie cestoviny, stále máme iba cestoviny. A risotto? To príliš dlho trvá. Tak špenátovú štrúdlu, to je rýchlo hotová. Nie, nemám rád špenát. Tak perkelt? A čo tak hamburgery? Hamburgery netrvajú dlho. A nemáme žemle na hamburgery. Ale mohol by som spraviť obložené chlebíky s rybacou nátierkou. To už radšej to špenát. A pizzu? Nie, ja viem. Soté s rýžou. Alebo steak? Pečené kura. A čo tak lasagne? Nie, už žiadne cestoviny, už mám toho pokrk. Tak rybu s hranolkami. Ty čo robíš? Švédske stoly? To ste predsa chceli, nie?